Oh,
Wszechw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 sz
O Pane, my ti ďakujeme za to, čo si robil na kríži. My ti ďakujeme za to, Pane, že si zomrel za náš hriech, že si trpel za naše prestupky, za naše prestúpenia. A my dnes môžeme byť ospravedlnení v tebe, Pane. Thank you.
že Ježíš za nás zomieral, keď sme ešte boli v riešku. Ježíš sa postaral za hriech, minulý, prítomný aj budúci. Ježíš je pánom, ktorý sa postaral o otázku hriechu. A preto dnes my na tomto mieste môžeme volať na toto meno. Biblia povedal, že nie je iné meno dané, v ktorom by mohlo byť spasenie. Nie je ani na nebi, ani na zemi, ani pod peklom. Len meno Ježíš, haleluja. Len v tomto mene, haleluja. A preto, brata, sestra, keď voláme my ako cirkev na Pána Ježíša, jeho moc je na tomto mieste. Jeho prítomnosť je na tomto mieste, haleluja. A tak, spievaj mu svoju chválu, brata, sestra. Lebo on za teba zomieral, ešte keď si bol hriešný. On za teba zomieral na kríži, aj keď sme si to nezaslúžili. Ježíš, veľa spokresu zva štúke. Skoro pača, že uľavino, zoralo a mocno. A kamaláda, žive ste v akéro, kojile. Sláva pánovi. Čakám vám v tepenel a reso so primíňom, so igem vnímina vám de miro ducho, zmušina vám te podelené predtým, než pôjdeme do Božieho slova, he. A radžive náne, mané kázenie, mám ja dneska slovo. Ale kam mám prezidente podelené práve, ale pre mňa, ale čo veľmi horí v mojom duchu, čo som mohol prijať, je to zo zjavení Jána z prvej kapitoly, keď apoštol Ján mal zjavenie
mal prorocké zjavenie o tom, čo bude v posledných časoch. Hej? A Boh mu to zjavil a poslal po anielovi, k svojmu služobníkovi, apoštolovi Jánovi, ktorý svedčil o slove Božom, o svedectve Pána Ježiša Krista. A šunie svade penelande 1. kapitola 3. verš. Zjavenie Jána 1. kapitola 3. verš. Haleluja. Blahoslávený, kto číta, aj tí, ktorí počúvajú. Haleluja. Slova tohto proroctva. A zachovávajú, čo je napísané v ňom. Lebo určený čas je blízko. Ola penel poženíme, blahoslavíme nine ola save kenen. A save šunen ola vlede vleskerov. Prala le peňale hin igen dôležito te šunel ola vlede vleskerov. A ináč ane savo hino da dôležito teil odekaj pez vakerel či do la vlede vleskerov. Savo dôležito in te kenel ola vlede vleskerov. Prekal tu má rozpasenie. Prekal oda so majnel teavel prejadi púf. Prekal oda, že ani niek živie zo Ježiš javel vaš peskedy kangeri. A šuren so penel ade ola. Blahoslavený, kto číta, aj tí, ktorí počúvajú slova tohto proroctva a zachovávajú ho. Hint voležto te genel ola vlede vleskero, te šunel ola vlede vleskero a te zachovajnel ola vlede vleskero. Lebo šun sotke penel o Ježiš, čo je napísané v ňom, lebo určený čas je blízko. Aký čas? Príchod nášho Pána Ježiša Krista. Ale ešte predtým, než Pán príde súdiť tento svet, veríme na vychvátenie. Cirkev má byť vzatá. Takže sopenel o Ježiš. Predtým, než avla. Sopenel o Ježiš. Že kampel te genel olav. Kampel te šunel olav. Kampel te zachovajnel olav vedel leskero. Ko ejla vychvátimen? E kangeri. Takže kaj šune z olav vedel leskero? Andre kangeri. Takže nikým dôležito ten odekaj pez vakerelo či do olav vedel leskero. Pralale peňale či vás ande doba kaj kampel te genel olav vedel leskero? Kaj kampel te šunel olav vedel leskero? Kampel ten ande kangeri te šunel olav vedel leskero? Lebo vaš kaj si kangeri avelo Ježiš? Savi genel olav vedel leskero? Savi šunel olav vedel leskero? Savi zachovajnel olav vedel leskero? Vaš kaj si kangeri avelo Ježiš? Kojnali kangeri, je to nevesta Pána Ježiša Krista, ktorá bude vzata na veľkej večeri, na svadby baránkovej. Haleluja. A dajem svoj na nemilo duchos. Nechcem o tom kázať, ale pripravujem sa na bohaté kázanie, ktoré som prijal v duchu, kde budeme mať učenie, kde budeme kázať o tom, že prečo my veríme na vychvátenie, čo hovorí Božie slovo o vychvátení cirkvi a ako sa pripraviť na to vychvátenie. Haleluja, sláva Pánovi. Ada sa svoj na nemilo duchos. Sotke kamňom to dovzinal kangerio. Hoj hin igem zácu, hoď ada dive beše zandre kangeri. Hoj šunes olavle de vleskero, po vaš kaj si kangeri avelo Ježiš. Savi šune leskero lav. Savi kene leskero lav. Takže nikde dvoličo tej lande kangeri, lebo vaš kaj si kangeri avelo Ježiš. A vem poženime. Ducha nevesta hovorí. Haleluja. Te šaj vičina z Angla, ale páči, že Boris Kamazeske te ženi no kangerio. Šaj, mi je zoradi pari. Miro, te da Miro obzora o paru. Amen kangerio, a ženi nas le praleske, žada lav sa mu avla te perlande lači spoda. Amen. Haleluja. A vke ženi nav, a da žives a da lav devla sa vo tođal devla, le praleske andro jilo devla sa vo tođal eske devla projilo te vakero ke tiri kangeri devla. Modlina pes devla a da lav devla te pirino ande lači poda te pero devla. Andro di poda devla kaj manuša devla te prele devla te začineno da te živo panje, aby začali to žiť panje. A ženina vavke tele praleske, tel sa jedna doba da žive zdevla tu devla, te inšpirine zdevla. Tel sa je kanalos devla, samo tu vakerske zoda kanalos. Samo tu prodines olav devla. O ja da žive z olava devla, te tovez andeleskero muj devla. Olava devla, te tovezke tiri kangeri devla. Andro navižiš Kristus. Amen. A my poženíme kangerio. Do návežíš Kristus, amen.
Tej, ktorý nás miluje, ktorý je s nami na veky. Amen. Sa nás požehnaní, milá chvála, tak, Kangelio? To bol požehnaný. Štvrtina? Ja myslím, že všetci ste boli požehnaní. A ja. OK, nebudem preťahovať. Kázeň je dlhá, možno na 2 hodiny, neviem. Ale skúsim to skrátiť. Ja verím, že stihneme to. OK. Bundlava spendiane chvála. Amen. Šunďam le chváli čendar. A ako ďakujú Pánovi, ako vyspívujú meno Ježíša Krista. A toto je Božia vôľa. Amen. Toto je to, že svet vidí a počúva a hyní zjavné kangeli. Kana hyní hlučno. Kana vyčinil kodel. Kana bararele devle. Amen. Sú to viditeľné znaky. Amen. Že toto je tá pravá cirkev. Amen, kangelio. Páčam žiavina. Zadžive takisto poženíme. Temanca. Budem kázať vám a zároveň aj mne. Ja cez kázen takisto veľa príjmam. Ako aj minule som prijal od Pána bohaté zjavenie, to, čo nás budujeme. A verím, že keď budeš dávať pozor, tak páča v žodelke tu makela. Len počúvaj pozorne, baví sa ľu, naľavo, napravo, zameraj sa na to, čo ti Pán chce zjaviť dneska. Amen. A verím, že budete požehnaní. Pane Ježišu, ti ďakujem za to, že tu môžem stáť aj dneska, Pane, a kázať tvojom mene. A prosím ťa, Pane, aby si nás požehnal ako svoju cirkev, Pane, aby si uvoľnil, Pane, svoje pomazanie, svoje požehnanie. A hlavne ťa prosím, Pane, aby sme porozumeli tomu, Pane, tvojmu slovu, Pane, aby sme porozumeli, Pane, o čom dneska bude táto kázeň, Pane. Aby preniklo do každého srdca, Pane, aby každý vedel, Pane, vstúpiť do seba a pozrieť do svojho srdca, či má túto lásku v svojom srdci, či tá láska je v ňom a že či tá láska je na prvom mieste bratu aj sestru. Amen. Del poženíme ti rovnávce to ducho manga dela tute prele savora tute piraves a rovnávce Ježiš Kristus. Amen. OK, Kangelio. Dobre. Môžeme si otvoriť Efeským 3. kapitolu. A je v poslednom čase, akože Efeským ku mne veľa hovorí, tento list, aj všetky kapitoly. Minule som kázal aj o tom, čo hovorí Pavol, o tej premene, vyzdeť starého človeka, obleci nového človeka a obnoviť svoj mysl duchovne. Amen. Neviem, čo sa pamätáte, ale dneska budem kázať to, čo sa modlí Pavol od 15. verša. Efeským 3. kapitola a budem čítať teda od 14. veršu. Amen. To, čo hovorí Pavol. Preto zohýnam kolena pred Otcom, od ktorého má meno každé otcovstvo na nebi i na zemi.